Žiadne nohavice nesú mi moc begy, východoslovenské lingo a západočeské geny. Žiadna vypredaná venue, ma baby nemôže zmeniť ani money. Žiadne tieto lany ceny, nemám nič, ani talent, ani background. On mi foter občas vravel, že prej mám byť zodpovedný. Koľkokrát som počul, že vojak sa stará, vojak má. Tak sa pozri, tati, nikto není taký vojak ako ja. Som Dušan Vlk, z kapely Dušan Vlk. Robím taký alternatívny rap a asi takto sa to najlepšie nejak škatuľkuje. No, robím rapovú hudbu zmiešanú s funkom, punkom a to je asi všetko. Niekedy aj spravím nejaké oblečenie. Na Spotify som to ja, a koncertovo to je kapela. Vždy sme traja minimálne, čo hráme pod menom Dušan Vlk. Ono je to tak preto, lebo keď niekde si a dostaneš bank na bare, tak by som ho mohol využiť len ja, ale keď je nás viac teda, a keď každý povie, že je z kapely Dušan Vlk, tak si to vieš aplikovať na viac ľudí, vieš. Takže ono vlastne týmto vzniklo, že je to kapela Dušan Vlk, lebo aby to nedávali len proste na jedného človeka, tie prachy trebárs, nech je to proste na viac ľudí, no. David je tretí, ja, Rudo a David. Už nejakých 10 rokov vlastne to takto drží toto kamarátstvo. Ako čo sa týka, jasné, Dušan Vlk som ja z hľadiska digitálu. Áno, a interpretácie hudby som to ja. Ani neviem. Keby som sa vždycky nejak tak okolo toho túlal, už keď som bol malý, tak som rád kreslil. Vlastne som aj mal rád hudbu stále. No. Ja som nahrával prvé pesničky asi keď som mal 12 alebo 13 rokov. Som mal taký mikrofón od Skypeu a strihal som koniec pesniček 50 Centa, dával som to do loopu vo Virtual DJ a do toho som nahrával svoje tracky, čiže keby aj to, že sa mi páčil rap stále, ak teda sa bavíme konkrétne teraz o hudbe, tak som to proste chcel robiť, no ale vždycky som si kreslil, vždycky som bol také keby kreatívne dieťa, že odkedy si pamätám, som niečo robil kreatívne. Občas strácal rozum, vravel, že ho nechal niekde. Vieš čo, môže za to Tumblr asi, keď poznáš Tumblr, sociálnu sieť, lebo keď som mal taký, že 15 alebo 16 rokov, tak som mal kamarátov, ktorí mali tento Tumblr a fotili na staré foťáky, vlastne to, čo je aj teraz cool, viac menej. Tak na Tumblri som videl prvýkrát A$AP Rockyho, Tylera, Creatora, Bonesa možno, že keby to mi otvorilo dvere tej komunite. Vlastne je sranda, že to je tá hudba, ktorú mám rád doteraz, alebo počúvam doteraz. Čiže môže asi za to Tumblr a puberta. Že keby je to multižánrové, za to môže to, že môj brat, som akože veľakrát aj vravel, že môj brat starší počúval skôr také metalcoreovejšie veci, než rap. Čiže akože od brata som mal trošku aj tento vplyv z toho iného žánra. Už akože sa dá povedať, ale tak v týchto časoch nebolo, vtedy to bolo niečo nové. Práve že si myslím, že oni za to dosť chytali od tej mainstreamovej časti scény aj kritiku, vieš, že taký, ja neviem, fuckboy rap, vieš, že proste vyzerali, sa dobre obliekali, vieš, Supreme uteráky na hlave a tento 2012 swag. Takže to bola vtedy nejaká undergroundová vlna. A Tyler a Odd Future, to už je úplne, že off mainstream, hej, lebo oni práve, že keď vydávali prvé projekty, tak to boli dosť punkáči, hej. Akože punkáči aj z toho hľadiska, že boli tam nejaké anarchistické názory a tak. Jasné, ja si uvedomujem, že akože ideologicky, no ja možno nie som taký až tak filozoficky založený a ščítaný ako Dennis Bango napríklad, alebo trebárs Marilyn Manson, ktorých môžeme menovať ako tých najščítanejších v tomto smere z tejto nejakej scény, ktorá teraz je. Ale
akože aj asi tým, jak som dospieval a sledoval som aj politiku, tak proste to trošku zamiešalo karty aj tomu, čo robíme keby tej hudbe. My sme to keby vždycky riešili, aj také tie punkové vplyvy sme už tie keby sa k nám dostali možno v takom 2014, 15, 16 roku, keď sme mali nejaké také prvé nahrávky, ktoré už boli počúvateľné. Tak možno tam to niekde vzniklo, akože tie trebárs nejaké myšlienky antikapitalizmu napríklad. A ako nie je úplne antikapitalizmu, predsa len ten rap sa trošku bije, akože to rapové klíše ti trošku tlačí alebo bojuje proti tomu, že o sebe hovorí, že si antikapitalista, úplne asi sa to nedá. No. To je antikapitalistický Mercedes. Ja mám podľa toho inak aj projekt pomenovaný, že antikapitalistické. Ale nie, jasné, ja s týmto akože úplne neviem kombatovať. Ja to mám aj na, ako to aj spomínam v pesničkách niekedy a mám to aj teraz na albume, že kujem nekalé plány, jak ublížiť kapitálu a kúpiť si novú káru. Že akoby stále balancujem niekde medzi rapovým klišé a kapitalizmus je fuj. Začiatkom tohto roka som prestal pracovať. No, akože oficiálne som ešte na otcovskej dovolenke, lebo mám 2 deti. A ten môj mladší syn ešte nemal 3 roky a ty vieš do 3 rokov dieťaťa využiť otcovskú dovolenku. Teda pol roka to máš platené. Aj celkom dobre, to je nejakých 80%, myslím, platu. Nejak tak to vychádza. Je tam nejaký strop, ale je to fajn, že keby som s nimi. No ale prestal som, hej. Oficiálne, hej. Ešte som nedal výpoveď, to sa teraz na to chystám v najbližších dňoch, lebo už mi končí otcovská. No dobre, sú noci, ktorí sa tomu možno nechcú venovať full time, hej, ale mne už hudba vstupovala tak do kariérneho života, že už to nebolo úplne zlučiteľné, vieš. Že už mi veľa dovolenky mi nezvýšilo na to, aby som jazdil na koncerty. Že tento rok už napríklad by sa to asi nedalo. Chodiť do práce a hrať. A pomedzi to ešte robiť album, vieš. Ja práve, že mám pocit, že po 5 rokoch som toľko času s mojimi deťmi ešte nebol, jak som teraz, keď som doma. Lebo ja som posledné 4 roky minimálne to tlačím, akože každú noc som chodil nahrávať, cez víkendy som bol preč a cez deň som v práci. Hej. V tomto bode, ak by som žil len z hudby, tak zarábam trošku menej peňazí, než keď som chodil do práce, ale dá sa z toho vyžiť a asi to stojí za to obetovať tú prácu za niečo, čo mám fakt rád. Aj keď budem mať o pár stovek menej, no tak kúpim si jedné tenisky za pol roka menej, no. Možno, hej, zatiaľ nie, tým, že keby som mal tie peniaze ešte z tej otcovskej dovolenky, ale nemyslím si, že sa mi to stane. Akože malo by to byť v pohode, nemal by som to až tak potrebovať, tie koncerty. Už keby aj tie streamy mi dajú dosť peňazí na to, aby som zaplatil trebárs hypotéku, hej, že dá sa to, stačí mi keby len nejak konzistentne vydávať možno. A to aj chcem, zároveň to nie je niečo, čo by ma tlačilo do niečoho, čo mi nie je príjemné. A tiež merch, vlastne, akože aj teraz je to v takej celkom pohodlnej úrovni, že keď sa to predáva, ten merch, tak keď som v pohode, musím tie koncerty, akože sú fajn, tie peniaze sú dobré, ale nemyslím si, že sa nejak bude zvyšovať cena vstupného na koncert Dušana Vlka v najbližšej dobe. Mám Patreon, kde vydávam taký mesačník, teda každý mesiac vyjde jedna skladba, ktorá sa volá ako ten mesiac, v ktorom vyšla. A tento projekt bude vonku v januári 25. Ešte nemám asi úplne také vízie, ako jasné, že robíme, aj počúvame hudbu, ktorá sa tu na nerobí, vieš, že aj keď počúvame ten taký temnejší rap, že u nás je, keby sa ten mainstream dostal, trebárs americký, že tu to počuješ dosť v hudbe, akože má to nejaký vplyv na veľkých našich interpretov, čo je samozrejme v poriadku, lebo na nás má vplyv taký ten americký underground napríklad, hej. Čiže keby to je to nové tu na celkom a možno aj preto, keby to má nejakú fanbase, lebo ako my sme to nerobili tak, že by sme hľadali nejakú dieru na trhu, ale nejak prirodzene. Ale je to keby niečo, čo tu nie je. A asi sa chcem venovať tomu nejak, nemám v pláne, ani nemám nejakú víziu, že
ja budem prvý na Slovensku, ktorý spraví toto tu a prinesiem toto tu a to nie, proste asi iba robím, čo ma baví a čo sám rád počúvam, to je asi pre mňa najdôležitejšie. Som asi aj otvorený tomu, že nechcem to ja nejak gatekeepovať, asi necítim sa byť v tej pozícii, že to budem nejak ja držať, že to nerobte, alebo teraz, že ja nebudem tu s nikým na silu spolupracovať, vy ste všetci blbci a ja som proste úžasný, najtemnejší, najväčší frajer, tu robím úplne niečo iné, nechcem byť v tejto, ani som sa nikdy necítil na takúto pozíciu. A keby som otvorený, nech sa to dostáva kľudne ďalej. Veď ja vidím, akože viac si nás všíma možno tá česká scéna, že aj komunikujú, aj nám sem tam, čo veľmi poteší, že dostaneme nejaké props od MC Geja napríklad, ktorého mám veľmi rád, alebo Nobody Listen, Izomandias, že je to strašne si to vážim a nie som teraz tomu uzavretý, že ja to proste môžem jebať, vieš. Nemám tak, nech to ide nejak prirodzene, ja si veľmi ani nerozmýšľam nad tým, že kam sa to dá dostať a čo teraz budeme nejak s týmto kalkulovať a jak to teraz, proste robím, čo sa mi páči. Hej. Bol som, hej, to bolo zlaté strašne, to bolo v Prešove. Ja neviem, ja som veľmi opatrný, keď je ku mne niekto veľmi dobrý, že som taký, že akože prečo by si to robil a on práve bol veľmi dobrý ku nám, že on mi aj, keď vyšlo Babie leto, mi napísal, že sa mu to páči, že ja som si myslel, že to nie je on, že to je nejaký fejkový profil, že som sa potom pozrel, že wow, aha, tak super, vieš, akože nerátal by som s tým, ale fajn. A bol strašne milý, sa zaujímal aj o to, že čo rodina a tak, že fakt, akože nice. No a potom ma zavolal hrať, bol v Prešove a zase to niekde si v tých trackoch našiel, že tam som, alebo sme si možno o tom písali, tak mi napísal, či neprídem zahrať a ja som nechcel hrať inak. Ja som bol že ne, vieš, že to je tvoj koncert a ja bez Davida, bez Ruda proste ja sa na to úplne necítim. A on ma začal strašne, si zo mňa robil srandu, že rozmazlenej, že nebudú hrať, vieš, a takéto, že trošku zo mňa robil šaška a ja, že dobre, tak tam dám tu jednu pesničku, no. A zahral som ju, ale mal pravdu v jednom, že mi povedal, že aby si to pak nelitoval. Dobre, no tak asi má pravdu, že moja babka vraví, že všade treba ísť, tak som si povedal, že tak idem, tak som zahral. A akože bolo to super, bolo to veľmi, veľmi fajn, boli ku nám veľmi dobrí a dobre sme si zaspievali. A im sa to páčilo, hlavne som videl, že aj oni si, akéby ten Ventolin track to bol, že si to dosť užívajú, že pekný moment, jeden z veľmi zapamätateľných. To je pekná otázka. Na mojich chlapcov som hrdý akože z hudby, že vlastne to držíme aj cez úskalia všedného života, že keby nikto nehodil flintu do žita, aj keby 100-krát mohol a nebolo to pre nás, bolo to viacej trápenie, než sme si to užívali nejakú dobu, ale keby stále sme to robili, nikto sa na to nevykašľal. Tak na nich som a vlastne aj na nás, jak na celú crew, a čo zahrňa aj moju pani manželku, a že vlastne je to taký rodinný tento. Všetci sa poznáme strašne dlho, všetci, čo so mnou robia okolo hudby, sú tu so mnou cez 10 rokov. Že sme akoby stále, je to také rodinné. Na to som hrdý, že sa nám to podarilo len nám, že sme nepotrebovali sa na nikoho nalepiť a využívať nejaké zdroje, ktoré by nás dokázali treba spúšnuť niekde vyššie. Len sme si proste robili v úzkom kruhu našu hudbičku, čo máme radi a to, akože aj oblečenia sa to týka, hej, že aj to sme nevypustili stále a že sa tomu venujeme a tak na tento tím som hrdý. A tak hudobne. Na svoje deti som hrdý. Na svojich rodičov som hrdý. Na svojich kamošov som hrdý. Mám akýby cítim sa tak, že mám veľké šťastie na ľudí okolo seba. Akože aj súkromne. Aj na svoju pani som hrdý, no.
tak. Mám šťastie na ľudí, no. Všetci sú dobrí v tom, čo robia. Asi nejak najlepšie povedané, bez toho, aby som bol veľmi aby som sa to veľmi opustil. Hej, ja to vidím, že ja nemám rovesníkov, nemám veľa rovesníkov alebo blízkych kamarátov, ktorí majú deti. Pár, ale nežijú v Prešove, že vôbec, teda v mojom okolí vôbec. A ja tým, že som z tej hudby vypadol na veľa rokov, že ja som to robil na strednej škole, aj trošku po strednej a potom, keď už keby sme vedeli, že sa nám narodí Artur, môj starší syn, tak som úplne vypustil tú kreatívnu časť života, že som si myslel, že už to to som tiež akože párkrát vravel, že som si myslel, že to už nebudem robiť. Že som prestal repovať a všetko s týmto spojené som úplne zahodil, že už budem len doma, akože bolo mi dobré, že som bol trošku vyrovnanejší. Dospelejší asi nie, mám pocit, že teraz som trošku dospelejší, keď som keby ochutnal svet, ale no, tým, že som žil už tento keby normy život, taký fajn život, tak to bolo normálne, že mám deti, alebo že je to normálne, lebo som mal kariéru, mal som byt, mal som auto, ako to máme teraz, ale že nejak do tej spoločenskej normy pracujúceho, dospelého človeka to proste patrí. Hej, že akože tam, kde som sa pohyboval proste pred 5 rokmi, alebo tam, kde som sa dostal nejak aj mindsetom, tak to je proste normálna vec, hej, že máš hypotéku a kúp si pračku, kúpiš si hriankovač. No veď práve na to, akože na to narážam aj vo veľa projektoch a trackoch. A vlastne až keď som sa k tomu zase vrátil, že ideme to proste zase roztočiť, ideme zase sa venovať tomu, ideme to proste ani nie za víziou, že to má výraz, ale že to proste chceme robiť. Že je škoda, že sme sa na to vykašľali, nejak nám to obidvom docvaklo. Tak sme si prenajali priestor a začali sme zase si nahrávať a robiť si hudbu. Ako vedeli sme stále, že vonku sú nejakí ľudia, ktorí si nás ešte pamätajú a ktorí nás počúvajú a ktorým to je ľúto, že nič nevychádza, tak možno aj pre tých sme sa rozhodli k tomu vrátiť, že ono vlastne to bola celkom sranda, tak to poďme robiť, vieš. Možno teraz, ak sa zase pohybujem v týchto kruhoch a ešte viac než kedykoľvek predtým som sa v týchto kruhoch pohyboval, tak jasné, že to na nie je úplne obvyklé, že máš dieťa v 21 alebo v 22. Na druhej strane to tiež som neplánoval, že všetko je super, poďme si spraviť deti, hej, ono sa to proste stáva a tak sa nám to stalo tiež. Ale sme sa k tomu našťastie postavili, si myslím, celkom zodpovedné. A tak sa zobral späť tam, kam sa mal zobrať späť. Ahoj temnota, si moja bestie. Ahoj temnota, si moja bestie. My sme ešte hore, lebo čerci v noci kresli. Ahoj temnota, si moja bestie. To je tiež veľmi dobrá otázka. Aj som sa o tom rozprával s veľa ľuďmi. A takto, aj ten emo-rap je emo-rap. Ono to skôr, aj ten merch, ono to všetko vzniklo vlastne týmto, my sme aj nás začali volať, alebo keď nás uvádzajú niekde, tak emo-rap. Hlavne kvôli tým šiltovkám Make emo-rap great again, že ja som si to trošku sám na seba ušiel. Mňa to napadlo iba preto, lebo sme dostali na základe nejakého hejtu to bolo, že keby niekto nám niekde niečo asi povedal alebo komentoval, že ježiš emo-raperi a to je hrozné a neviem čo, a že kámo, emo-rap, že však to je celkom sranda, že make emo-rap great again, nejak mi to v tomto, vieš, a tak som si trošku aj na seba toto celé ušil. Na druhej strane je to tak, že to proste emo-rap asi je, alebo ak sa bavíme o tom, že tá hudba je nejak emocionálne hlbšia, tak hej, je vždy bola. Akože pre mňa vždy bola, aj trebárs 8 rokov dozadu, keď sme to tak nevolali, ani takýto pojem neexistoval, tak už vtedy som radšej, alebo rád robil to smutnejšiu hudbu, alebo viacej ma bavila tá taká melancholickejšia, táto nemal som rád veselé, motivačné pesničky. Že vždycky som to proste robil trošku po tej temnej stránke. Takže ono si to vlastne, ten emo-rap, jednak je to akoby
recesia, že Emorep, ha. Na druhej strane, OK, že však ono to vlastne celkom pasuje a ak to tak má byť, tak nebudem sa teraz byť s tým, že to tak nie je. A ďalšia strana toho je, že akože možno aj dobré, že to má nejakú nálepku, pod ktorou sa to dá nejak ľahko identifikovať. Akože nie je to zlé, ale možno, že sa tak vie aj niekto iný. Aj keď to vieš, jak to je s emom, to si nikto neprizná, že emo, vieš, to o sebe nemôžeš tvrdiť. A týmto vlastne sa viem pekne dostať aj k tej druhej časti tvojej otázky, či to nemôže mať zlý dopad. Môže, akože môže, už teraz si na to myslím aj ja a snažím sa aj na koncertoch, aj teda hlavne čo sa týka tej hudby, ktorá už vyšla doteraz, čo už neovplyvním a nerátal som s tým, že to bude počúvať 30 000 ľudí napríklad, že to bolo pre nejaké menšie publikum, tak tam nemusíš až tak dbať na ten dopad, hej no. To, ako možno, ale nie až v takej mere, keď to počúvajú mladší ľudia, trebárs, vo veľkých množstvách. No a teraz už si na to dávam aj viac pozor, aj v tých trackoch už sa snažím byť trošku uvedomalejší, myslím na to, viem, že mám mladších poslucháčov, trebárs. Akože stále je pre mňa dôležité si zachovať tvár a treba akože chápať aj to, že ja akože nemôžem dávať pozor na každého. Ja ako umelec, keď mám niečo na jazyku, tak to proste, ja to nebudem cenzurovať, ja to chcem do toho umenia dať. Hej, čiže na druhej strane to nie je úplne moja starosť pozerať na to, čo si z toho niekto berie, ale nie som úplne dilino, tak si na to trošku dávam pozor. Aj na koncertoch to aj často komunikujem. Snažím sa robiť čo najväčšiu osvetu tomu, aby si ľudia dávali pozor aj na svoje mentálne zdravie, aby vyhľadali pomoc, keď ju potrebujú, že vlastne to je úplne normálna vec, že nevždy si vieme pomôcť sami. Je úplne normálna vec a mala by byť normálna vec, že vyhľadáš odbornú pomoc, ak ju potrebuješ. Je to oveľa lepšie východisko, aj keď ja neviem, to je pre teba trápne a žijeme tu v stigme, že doteraz každý, kto chodil ku psychologovi a terapeutovi, musel proste byť narušený. Ja si sám pamätám, keď sme chodili do školy a nejaké dieťa chodilo k psychologovi, tak to bolo, vieš, halo, to sa rozpráva všade, že Ježiš, on je asi toto, že on chodí a pritom akože my sa tohto potrebujeme presne zbaviť. Vieš, my sa o tomto rozprávame a to je, na druhej strane je to dobré, že mám ten nástroj v rukách, kedy toto môžem vravieť, lebo viem, že to počúvajú možno títo Emorep ľudia, ktorým to doteraz nikto nepovedal a možno je tu málo ľudí, ktorí z tohto robia normálnu vec a treba z tohto robiť normálnu vec. Hej, keby poznám sám ľudí, poznal som ľudí, ktorí tu už nie sú. Viem, že je to veľmi krehká vec, život je krehká vec a viem, že to môže strašne ľahko spadnúť do koncov, ktoré sú nezvratiteľné. Hej. Čiže na druhej strane áno, keby môže sa v tom niekto viacej utapať, na druhej strane, ak ma počúva dobre, tak vie, že mi záleží v prvom rade na tom, aby tí ľudia boli v bezpečí. A hlavne, ak sa jedná o mojich ľudí, ak sa ku mne nejak dostali, tak o to viac mi na tom záleží. Že im pravdepodobne možno aj trošku záleží na mne, tak už je to také vzájomné. No tak akože ono to súvisí aj s tým, že keby som na to až tak nedbal, keď som bol menší interpret, to neznamená teda, že som nejaký veľký, necítim sa ako veľký interpret, viem, že ma počúva niekoľko ľudí, akože viacej, než to zvyklo byť, ale na to som úplne nemyslel tým, že som to robil aký pre kamošov a pre kruh ľudí v mojom veku, trebárs, ktorí s týmto vedia pracovať, ale akože to nie je to, aby to neznelo úplne tak ako nejaká výhovorka, hej, je to tam, akože zase to je aj to, že som to ja, keď proste niečo mám na jazyku a niečo robím, tak to tam proste bude, ale dávam na to väčší pozor zase. To opäť to, čo som povedal, že dávam na to teraz už väčší pozor, než som na to dával trebárs pred 3 rokmi. Hej. Už veľa vecí by som dneska nepovedal.
Hej. Možno škoda, možno za to trošku práve od tých skalných chytím taký backlash, že sa teraz idem prispôsobať, ja neviem, niečomu, mase a neviem čomu, akože nie je to úplne tak, len chcel by som, aby moja hudba bola jednoznačne bezpečnejšie prostredie pre všetky. Ako uvedomujem si aj tú odvrátenú stranu tohto. A zároveň sa tu nám môžeme vrátiť aj k rapovému klišé. Hej, že ten rap proste to tam, áno, aj ten post-rap, SoundCloud rap, ja práve že z tejto éry celkom vychádzam, tak že ten vplyv tam je. Hej. Vplyv je dosť vtipné slovo použiť v tomto spojení, ale je to proste tam, keby aj tieto veci keby to ovplyvnili v tom, čo som robil a čo robím. Hej, že všetko zlé je na niečo dobré. No. Prežiť život z nezávislej muziky je asi najväčšia výzva a postarať sa o deti a udržať im taký štandard, aký mali doteraz, keď bol foter pracujúci občan. Musím im platiť škôlku, to chcem. Pre mňa je najdôležitejšie, aby mali proste dobré vzdelanie, aby to mali trošku lepšie, než sme to mali trebárs my. Ja to nehovorím, že sme to mali zle, ale aby mali trošku lepší, možno ten štart, aby trošku krajšie vedeli spomínať na veci, aby mali trošku lepší základ k lepšiemu životu. Čiže najväčšia výzva asi pre mňa je udržať toto svojim deťom. To ma čaká vlastne teraz. Toto ťažšie bolo pre mňa vkročiť do tej neistoty hudobného života, full-time hudobného života, keď viem, že pre mňa je proste najdôležitejšie sa o šprtov malých postarať, hej. Takže to? Dobre, OK, nice. Dobre, tak som rád, že sme to zvládli. Určite som sa tam toto hrbil, jak bože, mama mi zase bude písať, že sa mám vystrieť.